Ahojte, som Roman Kováč a v Zamase učím mäkké techniky a chiropraxiu. Masážam sa venujem 2,5 roka profesionálne, na neprofesionálnej úrovni hodne dlho, pretože manželka mávala dosť problémy s chrbtom, tak v podstate taký ten domáci prístup ma doviedol k masážam. No a ochota pomáhať ostatným samozrejme. Čo mám najradšej na masážach? Keď sa klient postaví z lehátka a povie, že yes, je mi lepšie. Najviac ma bavia dve alebo viaceré, sú to mäkké techniky a následne chiropraxia plus ten rolfing. Prečo som sa teda rozhodol odovzdávať skúsenosti ako lektor? Požiadala ma o to kolegyňa Radka a myslím si, že je správne učiť ďalších ľudí. A aj sám sa kopec veci naučím, lebo s každým klientom, každým študentom príde nová skúsenosť. Čo by som odporučil niekomu, kto začína s masážami, no aby sa tu prišiel naučiť do Zamasu. Ako najradšej relaxujem s vyloženými nohami a dajte mi všetci pokoj. Tak. Čo by som odkázal tým, čo uvažujú o kurze v Zamase? Určite neobanujete, príďte, bude tu veľká sranda, mnoho sa naučíte. Sám som toho dôkazom.